číslo získala tým číslo 8. Medvede s medvedým gulášom. Gratulujem. To nie je silný potlesk. Nech sa páči. Gratulujem vám k 5. miestu. Gratulujem. 4. miesto. 4. miesto získal tým s nešťastným číslom. Španierovci. Tým číslo 13. 4. miesto s gulášom zúfalej manželky. Gratulujem k 4. miestu. Poprosím zástupcu, nech si príde prevziať cenu. Haló, niekto z Podnerovcov, nechcete cenu? Môžeme dať ďalej. Není problém. Zaujímci sa nájdu. Nech sa páči, gratulujem. Žanetka odkazuje, nech sa sem dostaviť tým zúfalých manželiek. Takže, prejdeme k tretiemu miestu. Tretie miesto získal obhajca z minulého roka, Kokaš tým s lentilkovým gulášom. Tretie miesto, Kokaš tým. Gratulujem, nech sa páči. Tak vážený, môže prejsť k druhému miestu. I pre mňa je to veľkým prekvapením. Druhé miesto získava. Guláš. Krčma Tankoš. Druhé miesto. Poďme. Gratulujem. Nech sa páči. Je to opravnené. Tak vážený. A prvé miesto. Tak tiež docela prekvapenie. Prvé miesto získava najstarší tým. Senior tým. Seniori majú tento rok prvenstvo. Pohľadne sa vám to zdalo. Ako putovný pohár. Tak pohár za prvé miesto. Gratulujem. Nech sa páči putovný pohár. O rogo tu chceme vidieť. Tak vážení, gratulujem. Už ho mal chvíľu kusy, už nebovať. Pardon, nie zrebovať. Vyhodnotíme najsympatickejší tým, lebo musíme tu zrátať. Tak poprosím vás, nech hľadko do zlosti. Zatiaľ.